Čaute ľudia, ďalší deň zobudzám sa v našom lofte a ideme o chvíľu autom 2,5 hodiny až ku Neapolu do Salerna. Takže uvidíme, ako to dopadne a vidíme sa asi v aute. Nazdarte ľudia. Momentálne sa ideme prechádzať. Sme pri našom apartmáne, čo je kúsok od Neapola a ideme na pláž. Povedz, aký chceš mať tretie auto? V tom, čo sme sa vozili včera s Antóniom. Dobré ránko, ďalší môj odraz je zrkadlo, môj bože. No a dneska ideme na už fakt nejakú prehľadku, včera som si to natáčal, ale nič, tak sme neboli iba na pláži a také veci. Takže teraz ideme, sa chystáme veci proste a ideme do Pompeji, áno, to mesto, ktoré bolo zničené sopkou, tak ideme tam. Sme v Pompejach, no a vyzerá to tu celkom fajne a ideme na archeologické vykopávky zničeného mesta Pompeji. Ľudia, ukážem vám, ako to klasicky vyzerá v Neapole v cestnej premávke. Šialenosť, čo? Dobrý ľudia, takže nenatáčal som túto časť, ale proste nastúpili sme do takého taxíku a ten typek išiel reálne po strede cesty, ja som proste nevidel, čo sa deje, ja som to nemohol ani natáčať, kokos. On proste išiel do strede cesty a na všetkých reálne trúbil, skoro sme fakt nabúrali, to bolo šalené. A taktiež už sme išli spať potom. Čaute ľudia, ďalší deň, momentálne sa nachádzame v prístave a pravdepodobne ideme na loď, ktorá vezie na ostrov, ktorý je trošku mimo Neapolu. Nie je to Capri, je to príbakový, neviem teraz jak to, ale počkať, poviem vám. Ideme na Procinu.
V tejto strane. Tam je Vezúv, takto horí, zrazu nič a to je kápeň. Tuto šili. Kam? Ok, ale fakt, prečo je to také nízke a navyše prečo je to toto? Kameň, papier, nožnice. Ona porazil. Super. Ježiš, Milošek, to je naše auto. Ja som sa čudoval, že kde sme ho nechali. Akorát sme našli najdivnejšiu vec na svete. Ale prečo to tu nám bolo Slovensku? Prístup je zakázaný. Nasadli sme na loď späť. Áno. Tam je naša budova. Po ceste autobusom sme späť v meste, kde máme apartman a teraz ideme na pláž. Viete čo, kúsok vám možno aj natočím z tej pláže, lebo fakt to tam vyzerá dobre a je to tam fakt dobre. Ty si to ešte nenatočil? Nie. Boli sme tam 2 dní, ešte sa ani jeden záver nenatočil stade. To je hrozné však. No. Táto dnešná generácia. No chlapci, už sme chvíľu na pláži. Už som sa okúpal, všetko. A teraz vám to ukážem, je to fakt mega dobré. Tak toto tu vyzerá, kámo. Hora, potom veľmi dlhá pláž, tam sme dneska boli. A takýto západ slnka s ďalšou horou. Ľudia, ideme smerom na letisko, akorát prestupujeme medzi autobusmi a kúkajte, čo tu je? Presne tak. Ľudia, dávajte pozor, toto nie je žiadna prechádzka ružovou záhradou. Je to prechádzka bielou záhradou. Ale akože kúsok ružovej tu je, tak blízka pozrieme. Neviem, možno to tak len vidím v okulároch. Tento sled bol taký šialený ako neapolská premávka. Ľudia, sme momentálne na záchode. Je to celko také v pohode, hej, že musím povedať. Záchod takmer vybuchol, akože musím povedať. A jo, okolo pristávame, mali sme dosť meškanie, akože čo vám mám povedať, Taliansko je proste také a teda uvidíme, či stihneme autobus, ak nie, no tak nie je to koniec sveta, samozrejme.
Prší a fúka. Ľudia, už sme v autobuse, už sme na ceste späť, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber zvonček a ja sa len lúčim, majte krásne. A ešte počkaj, a odobierajte. To je nelegálne, si daj reklamu v mojom videu. Takže čau.